Volám sa Erik Dobiaš, študujem v Zlatých Moravciach na technickej škole, odbor mechanik elektrotechnik so zameraním na chladiacu a klimatizačnú techniku. Tento odbor som si vybral preto, lebo má dobré uplatnenie na trhu práce. Tých chladiarov je málo a tie klimatizácie sa dožadujú či už v bytoch alebo hoci kde stále a je ich treba. Na praxi v Klimax servise som už pol roka. Páči sa mi tu, lebo je tu dobrý kolektív. Kolegov sa nemusím bať nič opýtať. Keď sa niečo opýtam, tak mi radi pomôžu. Uvažujem nad tým, že by som po škole ostal pracovať v tomto obore. A ak sa podarí, rád by som ostal aj v Klimax servise, lebo kolektív je tu dobrý a práca ma baví.